Dneska sme našli akože víno, tak dúfam, že to moc nepreženú a že budú pohodičke zaspia vo svojich postielkách a nedajú pokoj. Editka, Janka, Silvinka, Andrejka začnú robiť 16 nejakých vecí, ktoré musia urobiť. Rátam vám čas do takej druhej po obede, hodinka po sieste ešte. Max. Až za 4 kože na hej. To spravíte určite, lebo ste šikovné. Štvrtok začíname tak, že všetci začíname robiť. Už všetci. Okrem Veroniky, ktorá urobí že vraj raňajky obed večeru na čas. Ak nie, potom to urobí večer. Ak nie, dostáva trest, hovorí to všetkými, OK. Veronika je mladá, malunká, je trošku, má také zvláštne názory, je lenivá, je zaspatá a nie je moc pracovitá, takže spĺňa všetky požiadavky baví, že prečo s ňou nechcem byť. Ja som rád, že zodpovedný Tomáš, Veronika je zodpovedná, akurát je spomalená.